V Banskej Bystrici žije zhruba 300 bezdomovcov. Počas mrazivých nocí môžu použiť miestne nocľahárne, no hneď ráno ich musia opustiť. Celý deň tak ostávajú vonku. Dlhodobejšie ubytovanie poskytuje len diecézna charita, ktorá môže ubytovať iba 10 ľudí. Voľné miesta už nemajú. Tu sa platí raz za mesiac 60 eur. No je to ubytovanie, strava, je to vlastne polievka a ten olovrán, tu majú raňajky, takže to je v cene. Ostatné si potom pripravujú sami, majú tú svoju kuchynku. Ľudí sem priviedli rôzne životné okolnosti. Páči sa mi tu veľmi. Mám rodinu, ale všetci majú svoje rodiny, tak nemám kde ísť. Som býval v garáži a keď som odišiel, ma prepadli, zobrali mi peniaze, keď som v apríli odišiel z domu dôchodcov, lebo sa nestaral nik. V centre som už dosť dlho, neviem koľko presne, ale som tu, lebo mi muž zomrel a nemal som východisko, kde ísť. A tak dá sa všetko možné. Navariť si môžeme, urobiť si môžeme, čo chceme. Charita otvára svoje brány každý deň aj pre ľudí v núdzi. Prísť môžu o 12:00 na teplú polievku. A ešte dobre, že táto charita, že sa môžem najesť, lebo bývanie už mám. Ja dostávam si svoje peniažky, ale si to chodím odrábať. Robím na zimnom štadióne. Dieceznej charite sa snaží pomáhať aj verejnosť. Prispieva rôznymi konzervami či oblečením. Stále sú však veci, ktoré chýbajú. Teraz sme mali vyhlásenú zbierku zimného oblečenia, tak celkom dobre, ale stále ho máme. Sa pýtajú, či ešte chceme. Áno, ešte by sme potrebovali tie zimné oblečenie, tie vetrovky, nohavice, topánky určite, hlavne topánky pánske a spodné prádlo. Ak máte záujem charite prispieť, môžete tak urobiť kedykoľvek. Diecézna charita sídli na Tajovského 1 v Banskej Bystrici.